Oblastná organizácia cestovného ruchu Rajecká dolina pripravila v spolupráci so svojimi členskými obcami tento víkend fašiangové zábavy spojené so zabíjačkou a zabíjačkovými špecialitami. Tradičné fašiangy sa začali v Rajci na námestí zabíjačkou a pokračovali v Stránskom, Ďurčinej, Rajecké Lesnej, Fačkove a v Čičmanoch. Vo Fačkove boli prípravy na fašiangovú zabíjačku v plnom prúde už od rána. Ráno sme začali o 8. Rozrobili sme mäso. Niektoré časti mesa sme použili na klobasy, niektoré na pečenie a niektoré sme dali do kotla, z ktorého sa budú vyrábať tradičné tlačenka a krvavé jelita. Na fašiangové špeciality sa tešili domáci aj hostia. Tak naša obec má k dnešnému dňu 689 obyvateľov, ale keď sú fašianky vo Fačkove, tak je tu strašne veľa obyvateľov, ktorí sa sem vracajú z Bratislavy, zo Žiliny, z Rajca, takže máme tu vtedy najpočetnejšiu zostavu Fačkova. Tak zvláštny je ten sprievod aj tým, že nie v každej dedine sa zozbiera toľko mladých ľudí, aby vytvorili dve partie. To je jedna rarita vo Fačkove, že vlastne tu máme aj horňanskú partiu, aj dolňanskú partiu. Každá tá partia má dve masky a vlastne tieto masky vybierajú tie eurka po tej dedine, aby mali potom na tú tržbu vyplatiť, čo doteraz urobili popri tých stretávkach, aby si to mohli vlastne povyplácať všetko. Vo Fačkove je to taký sviatok. Mnohí rodáci z Fačkova neprídu na Vianoce, ale fašiangy a dušičky si nenechajú ujsť. Vo Fačkove na fašiangovej zábave vystúpili priatelia Heligóniek, folklórne skupiny z Fačkova a Rajecké Lesnej, ako aj Juraj Kulík s folklórnou skupinou Bystričan. V Čičmanoch nás na oslavách vítal fašiangový maskot. Cez obec sa už tradične vybral sprievod v ľudových krojoch v prevedení folklórnej skupiny Lastovienka, ktorý pred drevenicou Ondreja Gregora predviedol návštevníkom ukážky čičmianskych fašiangových zvykov. Všetci vieme, že toto je vlastne záver fašiankového obdobia nielen v Čičmanoch, ale v celej Rajeckej doline. Kedysi v Čičmanoch sa toto veľké trojdnie, ktoré vlastne začína tradične až zajtra podľa starých tradícií, teda nedeľa, pondelok a úterek, nazývali bláznivé dni. Vtedy vrcholila vlastne najväčšia zábava, pretože od polnoci stredy, škaredej stredy, začínalo pôstne obdobie 40-dňové, kedy v podstate bol zákaz akejkoľvek zábavy, hudby, tanca, všetkého, piatiky. Preto ľudia tie posledné dni využili na to, aby sa čo najviac odviazali. My sa snažíme túto tradíciu si pripomenúť našim pochodom alebo procesiou, ktorú sa snažíme udržať každý rok. Výnimočnosťou v tejto lokalite je Túroň. Viaže sa s ním legenda, kedy starí Čičmanci, naši predkovia, s jeho pomocou, s jeho mystickou vizualizáciou dokázali a zvukmi vyhnať Turkov, ktorí plienili tento kraj a v podstate neuškodili Čičmanom. Na jeho počesť vlastne Čičmanci každý rok na fašiangy v rámci týchto fašiankových zábav vždy ho vytiahnu, oprášia a prechádzajú celú dedinu. Je to folklórna skupina Lastovinka, ktorú sa nám podarilo v podstate založiť. Nebývajú niektorí trvalo v Čičmanoch, ale sú to pôvodom Čičmanci. Ďalej ľudovo umelecké Čičmany, ktorí v podstate sú takisto veľkým pomocníkom pre propagáciu Čičmiana, vlastne udržiavanie týchto kultúrnych hodnôt a spolupráca je dôležitá a myslím, že sa nám to darí. Každý, kto tento víkend navštívil obce Rajeckej doliny, mohol sa zabávať a jesť do sýtosti. Podľa kresťanských zvykov našich starých otcov nás bude čakať dlhý pôst. A preto do škaredej stredy platí známe porekadlo. Na fašiangy výskaj, v pôste brucho stískaj.